Hľadáte klimatizáciu, ktorá vás neofúkne a je efektívna a štýlová? Mám pre vás špeciálne a cenovo dostupné zariadenie. Predstavujeme vám AUX C Smart Light s technológiou Windfine v rôznych výkonoch a s energetickou triedou A3+, čo vám dopraje vysoko spoľahlivú a lacnú prevádzku. Je ideálna na chladenie, ale aj úsporné vykurovanie. Vďaka tomu si leto spríjemnite, ale aj v zime ušetríte. Vďaka tisíckam otvorov technológia Windfine vám zabezpečuje jemné a rovnomerné prúdenie vzduchu pre dokonalý komfort. AUX C Smart Light prináša ionizátor pre čistý a zdravý vzduch a zabudovaný Wi-Fi modul. Určite si ju zamilujete aj pre elegantný matný dizajn bielej farby, ktorý sa hodí do každého interiéru. Dosť bolo upoteným obdobiam, kúpte si C Smart Light na našom e-shope www.klimapreTeba.sk.